Dobrý deň. Dnes by som vám chcel niečo povedať o tzv. Permanentnej kampani. Tento fenomén sa vyskytol na Slovensku pred pár rokmi a odtedy v tomto trende úspešne pokračujeme. Permanentná kampaň znamená, že takmer ihneď po ukončení volieb začína kampaň do ďalších volieb. Predtým v minulosti prišiel na rad tzv. Obligátnych 100 dní. Bolo to 100 dní, ktoré dostala nová vláda na také rozpozeranie sa, zastavenie, zamyslenie sa, možno aj nejaké diskusie a tzv. Prípravu vlastne na vládnutie. Toto zrušil vlastne Robert Fico so Smerom, keď okamžite po menovaní vlády Igora Matoviča začali kampaň. Následne samozrejme po ďalších voľbách, keď vyhral Smer na čele s Robertom Ficom, tak okamžite sa opozičné strany pustili do Smeru. Je to veľmi zlá vec, pretože hrozí tam riziko toho, že to rozdelenie spoločnosti bude oveľa vyššie. Totiž tak nenecháte tú spoločnosť aspoň tých 100 dní sa ukludniť, proste zastaviť sa, zamyslieť sa. Takisto nenecháte tých politikov, aby sa troška zastavili, zamysleli, tak hrozí riziko, že tá vláda bude zlá a budú robiť chyby od začiatku. A ono to potom v konečnom dôsledku doplatíme na to všetci. Čiže za mňa, keď niekto to myslí naozaj s Slovenskom a s našou krajinou a s našimi ľuďmi úprimne a dobrom, tak je automatické, že by mal tej protistrane, aj keď je to protivník, mal by nechať nejaký čas na rozmyslenie, aby si skúsili zvážiť, čo je pre Slovensko dobre a aby mali čas na to pripraviť sa, pracovať. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že som vás moc nenudil. Politológia častokrát nie je zábavná, ale všetci tu cítime, túto permanentnú kampaň, len som ju dnes sa snažil pomenovať. Ďakujem, dovidenia.